Áno, super. Ako tu máš, Julinka? Ako máš loptičku? Povedz dievčatám. No, na vie, tiež. No. Na vie? A teraz ide koľko detí preč? Preč do školy? Sú aj tu na? Hej? Ktoré idete do školy? Ukážte mi. Jedna, druhá. Kristýnka, ideš do školy? Hej. Chlapci, a z vás ide ktorý do školy? Všetci. Ale nie všetci. Všetci? Luboško ide do školy. Luboško, ideš do školy? Aj Martinko ide do školy? Martinko ide. Marek, aj. Julinka, Julinka. Áno, no, maluj. A páči sa Julinke v škôlke? Juli? Julinke sa páči v škôlke? Prosím? Ako? Môžeš, ale musí ti dať dievčatko papier.